že mne to dávajú za vinu, ja som si toho vedomý, že to bola moja vina, ale je to moja vina. Ale treba hľadať riešenie, aby sa to odstránilo, aby to bolo. A ešte mám jednu vec, a to je tu prípravný výbor na jednotu dôchodcov Slovenska. 11.3. o 14. hodine u Pacakovi by mala byť schôdza jednoty dôchodcov Slovenska, to znamená, že by sa mala uskutočniť zakladajúca schôdza. Týmto pán starosta vás oficiálne pozývam na túto schôdzu za členov prípravného výboru. A čo sa týka ostatných vecí, my sme sa už bavili o tejto spolupráci, o tejto možnosti, tak potom nejaké možnosti vytvoriť, pretože to sa, nie je to duplicitné, čo sa týka Zväzu zdravotne postihnutých. Zväz zdravotne postihnutých je iná organizácia a jednota dôchodcov Slovenska je iná organizácia. Ščíta cez 80 000 ľudí, prakticky organizované v tejto jednote dôchodcov Slovenska. A organizujú rôzne akcie, stretnutia. To znamená, že chceme trošku tých dôchodcov v tom ešte aktívnom veku už, tých, čo nevládzu, ale tých, čo ešte vládzu, tak poviem príklad, teraz som stretol na univerziáde, boli tam zo Spišskej Novej Si, z Gelnice boli a tak ďalej, že títo ľudia sú aktívni a akční a chceli by sme túto organizáciu vytvoriť. To dobre, poriadku, že ste takto, ako u mňa s tou myšlienkou som podporil, ja vítam všetky aktivity. Naozaj, my obce nie je problém dať toto nejaký príspevok na rozvoj, tak ako ste dávali ostatní, priznám zastupiteľstve, v rámci rozpočtu sa to dá takto zakomponovať. Takže každá tá aktivita je v mojej strane vítaná, ktorá sa deje, je naozaj obce. Takto, my nemáme celé problémy. Tu stanicu asijsku nemáme všetky priestory využité. Zdravotné stredisko nemáme všetky priestory využité. Tak treba. Tí sú tých aktivít a nájdeme spoločnú reč. Ďakujem. Takže prosím ešte, čo nejaké otázky v rámci tak rozmeho a zároveň bodu tak otázky, keď interpelácie na mňa, na poslancov. Môžeme skončiť dnešný program. Keď sa môžeme spýtať, či sa chystá nejaká rekonštrukcia obecného osvetlenia alebo niečo také? Do budúcna. To vieme. Takže je taká možnosť, ako získať prostriedky, tam je do konca marca, myslím. Ja som oslovil tu jedného nášho kantára, pán Drevku sa volá. To je vnúk ako pána Monika, čo vzadu majú tam tú chatu s občenou strechou. A sme si dohodli stretnutie na pondelok minulý týždeň, ale sa neozval. S tým, že je možno získať v rámci štátnej dotácii až do výšky 13 500 eur ako financie od 1000 eur až do 13 500. Aj na rekonštrukciu ako tak osvetlenia, tak som ho volal potom v tom zmysle, lebo tak nechal projekt, lebo je zastupca v rámci Slovenska na tej firmy tak LVT, čo sú tie nové železnice, že nech urobia projekt v rámci obce a budeme sa potom o tú dotáciu tak ukázať. Ale zatiaľ sa mi neozval, čiže takto keď nepríde, tak ešte porujeme, ale takto sme schopní do konca marca to projekt pripraviť, lebo je rozbehnutý. Čiže aj na Lepkov, aj z Ránice a tak. Takže máme to zároveň. Takže sú ešte nejaké ďalšie otázky. Pokiaľ nie, tak urobím taký krátky záver. Stretneme sa to 30. ako som hovoril, tak v rozpočtu. Ja som celkom rád, že komisie takto pracovali tak, ako sme sa dohodli s pánom zástupcom, že ste prejednali veľa vecí, že veľa vecí sa rieši, ako prospektách občanov. Je veľa problémov, ktoré nás čakajú. Myslím si, že sme tu tak od toho ja, ale spoločne som mi, že sa budeme s tým všetkým dobre popasovať. A môžem povedať tak, že denne od nástupu do funkcie dostanú tak zastupcov máme najmenej 20 až 40 rómskych strán. Málo kedy príde stránka do bývalej majority, to je výnimka, ale chceme pracovať, robiť a tak ďalej. Niektorí už nemôžu, pretože už boli takto 3-krát na aktivačku. Takže to tak nemožné. Každá sa dostane. A každý chce robiť takto na výkladu. To znamená, že na pracovný moment. Ja to chápem, ale máme viac ako 4 sú zamestnaní. A
tu zastupca spolu musí byť to väčšie, aby z sekretariátu samé projekty, ako de minimis, na upratovačku, na dve upratovačky, a potom koordinátori, takto 20 pracovníkov aktivačných, ďalších 70 a ďalších 20 máme rozpracovaných, takže robíme sa na projektoch a sa snažíme tých, čo chcú mať prácu, tak nejak aj pojať a zamestnať, ale nie aby to stali vonku na námestí, ale aby sa ich využili, dajme tomu naše vesel, vlastne to by mali tu stanú diabiteľov. Že si dokáže potom vyťažiť potom vesníkov, že dostanú takto 10-15 ľudí na tie práce čistenie vesel a tak ďalej, ale když to zase potom otázka ich dopravy, na väčšie vzdialenosti, na väčšie spešo. Toto všetko v rámci pracovných dní a nepracovných dní riešime v Letku a v Veru. Takže zatiaľ som sa venoval tu tak ako tak úradu, už máme také kontroly v poriadku, potom resom v poriadku, teraz prichádza na škola a až potom tam zochodcov, lebo tam máme viac takto financií, takto mi poviem, že škola dostáva, takto aby ste mali obraz, že škola dostáva v rámci prenesených kompetencií od 100 až do 115 000 eur mesačne. Úrad dostáva v rámci podielových daní 80 000 eur tak mesačne. Ale tam sú výhody, lebo dokázali potom takto stravovanie pre všetky deti, prakticky dotácie do práce štátu, potom pomôcky, učebné, pracovné a tak ďalej, potom ďalšie tieto škôlky, potom deti do 5 rokov, čiže tam veľa vecí rozbehnutých, veľmi dobrých, a musíme to potom zosúľadiť, tak aby sme stíhali potom robiť vzadu. Takto centrum komunitné, zvonku rekonštrukcia, dole potom na vykurovanie a tak ďalej, projekt na tom, takto jedno druhým a popri tom sa dá robiť vôbec. Takže... Máme s pánom Smeronový, aby som vás trošku uviedla do obrazov, možno ešte nie vo vizuálnej podobe, ale tiež niekoľko názorov, nápadov, námetov, čo by sme spolu chceli zvládnuť. A myslím si, že aj ten areál, o ktorom sme rozprávali, ale ja skôr do tej športovej časti. To, čo všetci ste tam chodili do školy, viete, aká bola bežecká dráha, viete, aké bolo bezpečenstvo, viete, aké boli ihriska, ale s modernejšími materiálmi aj s pozemkom ako takým, aj s pracami na pozemku. To, čo tam bolo pôvodne, len takto do takého stavu, aby to bolo, aby sa to dalo využívať, aby tam bola ale zodpovedná osoba, aby sa to dalo využívať aj pre obec. To znamená aj pre športové aktivity, aj čo blízko bývajú, aj aby to bolo zabezpečené. Takže toto bolo celkom takto záverom, že jednoznačne máme čo robiť, takto práce takto pred nami a vieme to potom zosúľadiť ako cez komisie do zastupiteľstva s nejakým reálnym výstupom. Ďakujem pekne za účasť a aby sme takto konštruktívni, bolo dosť a sme nedali veľa na to. Ďakujem pekne.